Ahojte, vitajte pri dnešnom videonávode. Dnes sa budem venovať transferom. Čo sú to transfery? Sú to také obrázky na fóliach, ktoré môžete ľubovoľne použiť na dekorovanie napríklad nábytku alebo rôznych doplnkov, nejaké podstavce lámp alebo nejaké podnosy, ale pokojne môžete transfery použiť aj na steny, takže môžete ich použiť rôznym spôsobom. Transferom toho nepotrebujete veľa, že súčasťou každého balenia transferu je aj taká drevená špachtla, ktorú používate na to, aby ste pretlačili ten obrázok na podklad. Transfer si môžete ľubovoľne nastrihať, to znamená jednotlivé vzory si z toho pekne vystrihnete, priložíte na podklad, rozložíte tak, aby sa vám to páčilo, môžete si to rôzne premiestňovať. A keď už budete mať premyslenú tú finálnu podobu, tak na tom transfere je takýto ochranný papier zozadu, ktorý potom iba dáte dolu. Už samotný obrázok pritlačíte na podklad, zoberiete tú špachtlu, jemným tlakom popritláčate po tej fólii, fóliu dáte dole a obrázok je nalepený. Na záver potom vždy transfer odporúčame zafixovať. Ideálny je lak, ale postačuje aj vosk podľa toho, ako je ten daný predmet používaný. Tak verím, že si z bohatej ponuky vyberiete a som zvedavá, ktorý bude práve ten váš. Ahojte!